Ahojte. Dneska vám ukážem svetlo od Parksideu. Konkrétne je to svetlo PLA 12B2. Je to svetlo na batériu z 12V rady. Predáva sa v takejto kartónovej škatuli. V závislosti od balenia môžete nájsť vo vnútri okrem svetla aj batériu s nabíjačkou. Dodáva sa batéria 2Ah. Myslím si, že na také svetlo je to úplne v pohode. Tak sa poďme pozrieť, ako vyzerá svetlo. Takže v balení máme svetlo, 2A baterku a nabíjačku. Nabíjačka zvládne nabiť túto baterku zhruba za 60 minút. Baterku môžete použiť pre rôzne nástroje tejto rady. Toto svetlo má 8 rôznych pozícií, vďaka čomu si môžete nastaviť úhol, aký potrebujete. Svetlo obsahuje trojstupňovú indikáciu stavu batérie. Tuto nájdete zapínacie tlačidlo, štvrtinový závit na statív a magnet. Samotná hlava svetla obsahuje 10 lediek. Výkon je zhruba 450 lumenov. Reálne skúsenosti vám tiež ukážem. Na tejto strane nájdete ešte klip na opasok. To je celkom užitočná vec. Podľa mňa to svetlo kľudne môžete zobrať niekde na turistiku alebo na nejakú prechádzku do lesa, ak idete večer. Tento štvrtinový závit je fajn, že tu je. Keďže stojany majú relatívne širokú platformu, toto tu vám bude zavadzať pri použití stojanu. Ale nie je to nemožné. Je to trošku ťažšie. Tieto magnety sú fajn, že sú tu, ale držia dosť slabo. Pokiaľ svetlo pripevníte na nejaký kovový predmet vertikálne, bude vám klzať dole. Ak to urobíte horizontálne, svetlo by vám spadnúť nemalo. No, mohli by byť o čosi silnejšie magnety. Takže batériu máme nabitú zhruba doplna, čo si môžeme všimnúť tu. Táto lampa produkuje pomerne chladné biele svetlo, čo je podľa mňa na prácu celkom fajn. Svetlo ponúka 2 stupne jasu. Meniť jas môžete podržaním tlačidla on-off. Toto svetlo sa v akcii predáva za 20 €, vrátane nabíjačky a batérie, čo je podľa mňa veľmi dobrá cena. Hlavne keď to porovnáme s konkurenciou, tak je to vážne super. A hlavne, že tú baterku môžete použiť aj k iným naradiam. Za mňa to svetlo určite odporúčam, no ako aj pri inom Parkside náradí, stále sú tam určité múchy. Napríklad, ako som vám spomínal, tento závit je trošku nepoužiteľný kvôli tomuto oblúku a magnety držia celkom slabo. Nehovoriac o tom, ak by ste si tu dali nejakú väčšiu batériu, tak jednak vám
tá batéria bude zavádzať, že už to neupnete na tie magnety a svetlo by bolo ešte aj ťažšie. Takže určite by ho neudržali. Tak a teraz sa poďme pozrieť, ako svieti to svetlo v reále. Toto svetlo má maximálny výkon 5W, čo pri 24Wh baterke znamená výdrž zhruba 4 hodiny. Keďže musíme zarátať aj nejaké straty a baterka sa tiež nevybije úplne na nulu. Ale aj tie 4 hodiny sú úplne v pohode. Náhradná baterka stojí okolo 10 eur, takže aj keby vám to nestačilo, tak si kúpite dodatočnú baterku a môžete svietiť non-stop. Ako ste mohli vidieť z predchádzajúcich obrázkov, svetlo svietí v reále úplne postačujúco, tak za mňa je to asi všetko. Dúfam, že som vám pomohol pri výbere, ak zaujmete nejaké svetlo. Majte sa pekne a pekný deň.